Vítajte, milí diváci. Som veľmi rád, že nás opäť sledujete, pretože pripravil som si pre vás špeciál, aký som aj avizoval v poslednej relácii a dúfam, že to naozaj bude špeciál špeciálov, pretože pozvanie do relácie prijala moja známa a nesmierne si to vážim, že prišla a docestovala z Košíc do Bratislavy Nora Mojsejová. Ahoj, Norika. Ahoj, ja ťa zdravím. Zdravím televíznych divákov. Nora je zastupkyňou a teda predsedničkou strany Slobodné slovo Nory Mojsejovej a som veľmi rád, že sa budeme spoločne rozprávať. Myslím si, že budete diváci konečne otvárať oči a budete počuť to, ako to vlastne na Slovensku všetko je. Nora, ja sa ťa hneď opýtam na začiatok. Poznáme sa už dlhší čas, vieme, stretávali sme sa väčšinou v showbiznise, v reláciách. Tentokrát si vstúpila do politiky, ja taktiež, viac menej ako komentátor politické relácie. Skús mi povedať, čo ťa viedlo k tomu, že si vlastne sa rozhodla verejnosti predstaviť sa ako s politickou stranou. No viedlo ma v prvom rade k tomuto, že som dostávala strašne veľa mailov od svojich fanúšikov. Možno to neboli ani fanúšikovia, boli to bežní ľudia. Ľudia ma zastavovali na ulici a chceli teda, aby som do tej politiky išla. A ja som sa rozhodla teda, že pôjdem, že teraz je ten správny čas. Čiže dozrel ten čas? Dozrel ten čas a som tu. Predsa si, by som povedal, zo ženskej osobnosti by som povedal, že si jedna z najvýraznejších tvári, možno slovenského showbiznisu, už viac sa o tebe píše, ako nepíše, to iní by možno len si želali takú publicitu mať, akú máš ty. Čo možno teba viedlo osobne k tomu, že si sa rozhodla založiť stranu, teda okrem toho, že fanúšikovia, bola to aj nejaká osobná iniciatíva, že chceš niečo zmeniť? Samozrejme aj osobná iniciatíva, určite, lebo každý vie, každý občan, ktorý chodí do práce alebo podniká, vie, že sa žije ťažko, že sa všetko zhoršilo, že je zlá situácia, že ľudia sú na konci. Sú nervózni, nemajú peniaze, nemajú prácu a keď majú, nemajú ju zaplatenú, všetko je drahé. Hneď má exekúciu. Samozrejme, že sa to týka aj mňa. Každého sa to týka. Si podnikateľka, som podnikateľka, čiže viem, čo to je zamestnávať ľudí, viem, čo to je platiť odvody, viem, čo to je predávať. A preto som sa rozhodla teda, že do toho pôjdem a budeme sa snažiť, aby sme to zmenili, aby sme sa dostali do parlamentu, aby sme presadzovali tie zákony, ktoré ľuďom sľúbime v našom volebnom programe. Názov je Slobodné slovo. Áno, Nory Mojsejovej. Z čoho pramenil vznik názvu? Vznik názvu to som vymyslela ja a ja stále narávam s tými slobodami, kadejakými, lebo tu žiadna nie je a ja mám rada slobodu. Virtuálnych je tu dosť. Ja mám rada slobodu a od slobodného slova sa odvíja strašne veľa. To sa odvíja. Sloboda podnikania, sloboda rozhodovania, výberu partnera treba a tak ďalej. Áno. Takže určite. Čiže si povedala, že vlastne sloboda u mňa veľa znamená. A každý nech si vlastne každý povie, čo chce. Tak, hlavne. A teba ľudia poznajú, že ty si povieš, čo chceš a ja si poviem a zvyknem plniť svoje sľuby, takže... Takže viac menej je to o tom, že si povedala, že možno ľuďom aj treba troška oči asi otvoriť, že? Treba otvoriť oči, ľudia vedia o tom, že im treba otvoriť oči, lebo každý je už aj unavený z toho, už neverí. Proste 20 rokov sa tu nič neurobilo. Nič smerom k občanovi, nič. Ľudia možno v 89. štrngali a chceli zmenu. Myslíš, že po 22 rokoch ľudia žijú v takom, by som povedal, presvedčení, že je nám lepšie? Ja si myslím, že nie. Ja si myslím, že nežijú v takom. Samozrejme, že sa zmenili určité veci, že môžeme cestovať, že môžeme si vybrať slobodne školu, že môžu študovať, ale ja sa rovno spýtam, čo z toho ako? Nič. Nič, že sa nikde chodíme po týdne, kde možno ľudí možno viac zaujíma práve to, že ako podnikateľ môže dnes fungovať na Slovensku, ako dôchodca môže prežívať z 300 eur. Tak, presne. Položme si možno takúto otázku. Keby mal 300, niekto má len 260, dôchodcovia sú úplne dole, to sú žobráci. Prečo myslíš, že sa na týchto ľudí úplne zabudlo? Ja ale neviem pochopiť, že ako môže mať dôchodca 240 eur dôchodok a politik má plat 3300 eur a odmení 5000. Ja to nechápem potom.
Ako tomu ja nerozumiem. Skúsme to vymeniť, možno nech si oni skúsia žiť sa do situácie za 300 eur to je ako to sa nám smejú do očí, normálne drzo. Hej. Myslíš si, že by to zvládli? Ani jeden deň by to možno nezvládli? Nie, zvládli by to, oni by tam neboli. Ja poznám konkrétne príklady, veľa dôchodcov mám predsa aj na spoločných vystúpeniach, koncertoch sa stretávam prevažne so strednou, staršou generáciou, hovoria, že zaplatí byt, zaplatí základné potraviny a skončil. A koniec. Žobrota, nesmierna žobrota tu je a toto urobili oni. 20 rokov tam boli, a to je jedno, či tam bola ľavica, alebo tam bola pravica, to je úplne jedno. Z dôchodcov urobili žobrákov, z absolventov škôl urobili outsiders, nezamestnaných, nemajú sa kde pohnúť, podnikatelia sú na dne. Podnikatelia sú ekonomickí otroci. Ekonomickí otroci, len sa po nich dupe, šliape, furt sa po nich niečo chce, zaplatíš odvody, dáš výplaty, keď na nich máš, a si skončil. A ty môžeš ísť do vzduchu. Mladí ľudia sú znechutení, že to, myslím si, že... A povedz mi, že dôchodci sú vlastne tí, ktorí by, dajme tomu, mohli rozhodovať, a mladí ľudia, tvoj podpredseda hovoril v podstate takú zaujímavú vec, že mladí ľudia napríklad sú znechutení, radšej odídu do zahraničia. Samozrejme. Ale podľa mňa to nie je normálne. No nie je to normálne, pretože za chvíľu na tých dôchodcov nebude mať kto robiť. Ja už keď pôjdem do dôchodku, kto ako na mňa bude robiť? A pritom robím celý život. Aj tí ľudia, ktorí berú tých 240 alebo 300 eur, oni celý život robili. Oni nemajú ani na lieky. Ako my chceme aj to, byť dôchodcovia, chceme aj toto presadiť, valorizáciu, nie len samozrejme na papieri, ale aj to, že keď príde dôchodkyňa do lekárne bez kadejakého príplatku, ona na to už nemá. Keď vedia ma sociálne dávky dať a vedia bezplatne dať lieky, tak nedajú aj dôchodcom. Toto budeme presadzovať, za to sa budeme byť. Možno aj veľa dôchodcov môžeš osloviť a oslovíš. Možno, čo je taký hlavný program práve pre dôchodcov v tvojej strane? Pre dôchodcov v našej strane, hovorím, tá valorizácia dôchodkov, aby z dôchodcov už neboli žobráci a jednoducho tým, že bude nižšia DPH, budeme sa snažiť, aby boli lacnejšie tie potraviny, tie základné potraviny, takisto farmaceutické výrobky a takisto tie lieky. Jednoducho nebudú doplácať. Čo by si povedala ako podnikateľka z ekonomického prostredia možno na zníženie dane z potravín? Však máme najväčšiu daň z potravín v Európskej únii. My to máme v programe, máme zníženie DPH na 10% u základných potravín a farmaceutických výrobkov. To máme v programe ako prvé. Myslíš si, že na Slovensku sú voliči a ľudia znechutení? Myslím si, že som presvedčená o tom, ale bude treba tých ľudí skutočne postaviť na nohy, bude treba im hovoriť a jednoducho bude treba konečne splniť aj to, čo sľubujeme. Hej? Lenže na to musíme mať dostatok hlasov. Proste jednoducho, keď ich nebudeme mať, tak nebudeme to môcť spraviť. Akým spôsobom chceš osloviť svojich voličov? Svojim voličom samozrejme prostredníctvom internetu. Žiadne billboardy my robiť nebudeme a budeme chodiť do médií, pokiaľ nás budú pozývať, tak pôjdeme a budeme sa snažiť ľuďom vysvetľovať, budeme šíriť proste toto myšlienky medzi ľuďmi, známi, kandidáti, všetci budeme sa zapájať. Čiže aj stretnutia s občanmi budú nejaké centralizované, aby ľudia vedeli, kde ťa môžu dosť navštíviť? Keď nám ľudia zavolajú, my prídeme. Ale nech sa tam tlačiť zase nebudeme, že budeme niečo organizovať, že o 16. bude meeting strany Slobodné slovo a prídu traja ľudia, alebo že budeme tam variť guláš. Nám o takého voliča nejde, ako to my nechceme. Tak ono predsa pri tých preferenciách tam treba minimálne tých 100 000 hlasov na 5%. Takže trúfaš si? Samozrejme. Dneska sa spoločnosť rozdelila možno na také dva tábory, alebo veľakrát sa hovorilo, že bola aj stredná vrstva, bohatý, chudobný. Ja si osobne myslím, že dnes už sa naozaj dostávame do pozície, že máme strašne moc bohatých ľudí na Slovensku, ktorí sedia na miliardách, a potom sú absolútne chudobní ľudia. No, stredná vrstva vymizla, lebo stredná vrstva vlastne boli podnikatelia, manažéri a tieto záležitosti, a to si myslím, že úplne sa zlikvidovalo. A tak si myslím, že aj tých bohatých ľudí už nie je toľko, koľko bolo. Ja si myslím, že nie je. A keď sú, tak možno kedy si dali na váhy svoje úvery a fakt peniaze, ktoré majú a majetky bez úverov, tak by to nedopadlo moc dobre. Lenže tí, ktorí sedia na miliardách, majú kadejakých kamarátov vo vláde, v parlamente a tak ďalej. Čiže vieme, ako dopadol konvert na euro, hej? Kde sa riešil konvert. To vie celá republika. Tak si bohatneš aj ty, aj ten, čo to pozerá, aj ja.
Všetci. To je ľahké. Vtedy netreba ani rozum. Treba ti mať dobré konexie. A si bohatý. Ako by si charakterizovala dnešnú spoločnosť? Myslíš si, že všetko sa točí len okolo peniaze? Všetko sa točí len okolo peniazy, hlavne v parlamente a vo vláde. Všetko sa točí okolo peniazy, lebo keby sa netočilo, tak už oni dávno sú preč. Oni kašľú na nás. Oni kašľú na nejaký program, na nejakých ľudí, oni svoje vrecka potrebujú. Však ako keď už dopadnem tak, ako som dopadol, keď vláda dopadne tak, ako dopadla, hovorím teraz o tejto koalícii, ktorá je, keď sa nepostavím pred ľudí a budem im ďalej slubovať, že to je trápne, ako normálne ďalej obľúbovať ľudí, že teraz mi nestihli, ale potom ale pekné je to, že tí ľudia dokážu dať takú kamennú tvár a proste... No to sú profesionáli, to sú profesionálni lúhári. To sa hovorí profesionálny klamár. No. Tak máme takých, čo? No máme. Všetci. Všetci, čo sú tam, presne všetci. Ja by som tam už nešla. To je, keď ťa vyhodia z roboty a ty prídeš a sa postavíš a povieš, že už budeš dobrý. Koho by si tak chcela akože mať pri sebe, že by si taký dobrý dialog dala s kým, aby možno to bude aj taká hneď taká výzva, že niekto možno by prijal tvoje pozvanie? Ja potom ani netúžim, o čom by som sa s nimi rozprávala. Svoj dom ti neukážu. Svoje majetkové povery ti nepovedia, lebo všetko je tam cigánstvo, čo tam píšu do tých daňových priznaní. A všetko je na manželky prepísané. Presne tak, na rodinných príslušníkov, na známych a tak ďalej. Nemajú byty, nemajú nič. Žijú z 200 eur. Nepovie, že na Škodovke Žijú z 200 eur podľa teba. Oni klamú, v kuse klamú a nie sú otvorení ľuďom, svojim voličom. Oni ľudia vedia všetko. Áno, vedia, ako žijem, jak mám doma zariadené, koľkých psov mám. Proste vedia všetko. Skús možno divák, vieš, ktorý nás pozerá, alebo teba, ktorý nás bude pozerať a počúvať, možno by chcela, povie si, že Nora, povedz nám, že možno, že ako to myslíš, že bližšie a hĺbšie, skús približiť divákom, že možno jaký biznis, alebo jak sa to robí, možno v tom zákulisí. No to vedia oni, jak sa robí, však sa pozrime, kde sa, furt máme nejakú kauzu, furt máme nejaké tendre, robíme tendre na odpratávanie snehu, žiadny doplním ťa, obľúbená téma dneska našich politikov je, že nie sú peniaze. A že nie sú peniaze. Tak do Boha nie sú peniaze, ale na odmeny sú peniaze, obrovské odmeny. Ale to je výsmech národu. Hej? Na toto furt, čo sa týka ich, tak na nich stále je. Stalo sa poslancovi, že nedostal výplatu? Že jednoducho nedostal, alebo meškala výplata? Presne na účet dostávajú. A to je čo za plat? Na čo mu je toľko? Tam nič nerobia, tam 1000 eur stačí, bohate. Však nech ide mimo robiť. Ešte aj na asistenta dostane. A na asistenta, na kanceláriu, ešte neviem na akú Mariu. Ty chodíš do roboty, tak to ti dá ešte, že ešte tu máš byť zaplať. Nedá. No. To a o politické to vôbec. Čiže viac menej budeš sa snažiť získať priazeň dôveru ľudí, áno? Samozrejme. Tým, že budeme hovoriť ľuďom vysvetľovať, čo chceme urobiť. Ľuďom treba otvoriť oči. Aby sme to urobili, nám musia dať hlasy, bez toho to nepôjde. No a keď teda ich sklameme, tak musia nás tady dať preč. Na Slovensku sú aj takí nejakí vraže obyčajní. Sú takí? No, ja k tomu poviem len toľko, že nezvyknem sa zaoberať, ani nejak to už ma prestalo baviť sledovať, ale nemôže predsa jeden politik, ktorý bol doteraz v parlamente, doteraz bol súčasťou vládnej koalície. Hej? A teraz už, keď je pred voľbami, všetko sa mení, už ani nevie im prísť na meno. A ráno povie pred kamerou tak, na obed je to ináč a večer to je úplne ináč. A nech sa na mňa nikdy nehnevá, doteraz som nepočula, ale mňa to ani nezaujíma, žiadnu konkrétnu vec, alebo konkrétne nejaký návrh, ktorý by pomohol občanom z tejto strany. Nepočula som. Oni tam majú síce protikorupčný program, dobre rozrobený, ale to je zase len, to sa týka hore ľudí, hej? To sa netýka bežných ľudí. To sa týka zase len, ako budeme postihovať tých, ktorí berú úplatky a ktorí krádnu. No odťatím paprče. Ja by som im odťala pravú ruku, aby si videl, koľko jednorukých by chodilo po Slovensku. V parlamente už by ani kľúčku nemal kto otvoriť. Čo to je jednoducho, a týmto sa budeme zaoberať, rozumieš? No to nie je podstatné. Podstatné je, ja jedno hovorím, ľuďom dať peniaze, robotu, aby mali za prácu zaplatené, aby mohli dôstojne žiť pre Boha živého. Toto je strašne zaujímavé to, vieš čo, že čoraz viac názorov počúvam takých, že tá stredná generácia normálne už z úst vychádzajú také tvrdenia, že bože, že za to socializmu naozaj to bolo lepšie všetko. Ja som žila za socializmu, mám 54 rokov, takže som mala 34 rokov, keď to buchlo. A ja som už vedela, že to nebude dobré.
Ja som robila vtedy čo? Sporiteľne, mal som svoj plat, zaberala som, tiež nehovorím, že to bolo ideálne, lebo tiež nebolo normálne, že sme mali ale tie istoty skôr boli také väčšie, nie? Istoty boli väčšie, práca bola, keď si nerobil, tak to bolo príživníctvo, ale zase tých peňazí bolo málo a tak ďalej, ale ja si myslím, že boli bezpečnejší život, bezpečnejší a nebolo toľko hladu, koľko je teraz. Opýtam sa ťa, prejdem na konkrétnu otázku. Mala si tlačovú konferenciu, kde si otvorene hovorila o tom, že a vlastne si predstavila a uviedla na pravú mieru to, že bola na teba vykonštruovaná kauza. Jedná sa v podstate o to, že mala si domovú prehliadku, predpokladám neopodstatnenú. Samozrejme neodôvodnenú. Bola si odpočúvaná, zobrali ti 220 000 eur. 2,5 roka ich zadržiavajú. Áno. A prokurátor, polícia, jaké zaujala stanovisko a teda tam bude smerovať aj moja ďalšia otázka, pretože tento prípad je neuzavretý. Áno. A myslíš si, že na Slovensku polícia a iné inštitúcie slúžia na kriminalizáciu? Možno známi ľudí? Ja poviem, čo sa týka vyšetrovania určitých... Bolo to účelové? Ja by som to ani nepovedala, že to bolo účelové zo začiatku, pretože samozrejme všetké reči sa hovoria, tu počuješ, tam počuješ, polícia musí konať. Má pokyny, aby konala a ten skutok, ktorý polícia popisuje, ten prvý, ten faktoring, on sa stal. On nie je tak, že sa nestal, hej? Ale za to ja nemôžem, že sa stal. Mne nikto peniaze nedal, proste je to trošku zložité, ale ja s tým nemám, neexistujú žiadne dôkazy, že by ja som s týmto mala niečo spoločné. Už aj listiny existujú, že nemám s tým nič. Tak potom prečo to točia okolo tvojho mena? Preto, lebo bola domová prehliadka, boli odposluchy, bola som v CPZ-ke, no a teraz zrazu nič. A čo by povedali ako ľuďom? Vedia, to tak nenechám. A ja si budem uplatňovať, budem ich žalovať a budem si uplatňovať náhradu škody, ktorá mne vznikla. To ja tak nenechám. Hej. No a teraz zaujímavé, 2 dní pred voľbami vykričia, na starý rok, 2 mesiace pred voľbami vykričia, že prokurátor alebo vyšetrovateľ, že podal návrh na obžalobu, no a čo, však ja už to viem 20 dní, ako na čo? A na nich kedy podá? No a zaujímavé, že to teraz všetko vyplávalo na povrch pred voľbami. A vyšetrovanie bolo 8.8. už ukončené, čo to oni trepu. To sú také veci, ktoré... A polícia podľa mňa je neodborná, nerozumejú tomu, nie sú to odborníci a ja budem žiadať, aby toho vyšetrovateľa preskúšali. Aby ho preskúšali, tak ja môžem robiť grafologickú skúšku, tak jeho nich preskúšajú týchto z faktoringu napríklad. Hovorí sa, že na Slovensku, alebo aspoň bolo tu taký názor, že každý je odborník. No ja si myslím, že odborníci nesedia na svojom mieste. Nie, lebo sú spolitizovaní. Všetko je spolitizované. Polícia je spolitizovaná, prokuratúra je spolitizovaná, súdy sú spolitizované. Na vrcholových miestach štátnych podnikov stoja politickí nominanti, nie sú to odborníci a všade sa kradne. Zákazky sa zadávajú. Tak, a krádnu. Nominanti fungujú. Už ja neviem, či je vôbec čo ukradnú. Lebo nás už nemôžu ani podozrievať, že ideme, lebo už nie je ničo. Tak asi krajina už je skôr takou dojnou krávou. Tak. Je? Tak a je to vlastne... nás vyrabovali. Oni nás vyrabovali. No. Pripravil som sa na teba takú jednu otázku, ktorú veľmi rád budem počuť tvoj názor, lebo však obidva sme zo showbiznisu. By ma zaujímalo, čo podľa teba je nové v slovenskom showbiznise za uplynulé obdobie, že ak by si ho zhodnotila? Ja to ani nijak nesledujem. Nesledujem to nijak, ale... Tak mali sme tu talenty nejaké. Toto ja vôbec nepozerám. Toto je a čo robíš vo voľnom čase? Vieš čo, ja pozerám, X-Factor som pozerala. Áno, to je zahraničný. To som pozerala, X-Factor, áno. A tam boli dobrí speváci, že? Dobrý, aj porota bola vynikajúca. To my nikdy nebudeme mať. Lebo vieš, kde by išli, ako však ani domy nemajú. My máme taký showbiznis, že ani nemajú kde bývať. Mňa tam najviac zaujalo to, keď porota v tom talente nemenovaná, tam došla tam tá spevačka, ktorá bola moja kolegyňa, Monika Stanislavová. Možno si ju pamätáš, mala takú zvláštnu vetu, že ona spieva len doma kamarátkam v obývačke, možno si to postrhla. A pritom porota bola z nej úplne vyvalená, že vlastne, že nikto v živote nevidel, nikto ju nepoznal a pritom 30 rokov spieva na Slovensku, vieš, takú porotu sme tam mali. Ako porota, no to ja
Ja Viac to bola česká porota ako slovenská. Ja nepozerám, ja mám rada reality show, ale toto nie je reality show. Toto a kedy je urobíš ty úplne nejakú ďalšiu Ja už reality nemôžem, show? lebo som v politike. Ja už len tam budem robiť reality show. Čiže teraz akože si sa dala do takej kvázi serióznejšej Ja som polohy? ani sa veľmi do showbiznisu nejak netlačila, ani som to nejak nebrala tak, že som showbiznis, lebo ja som robila väčšinou reality show, hej. Ja som urobila show a potom som odišla z obrazovky. Ja zase urobila som, odišla. Na to, že sa písalo, že som bola aj v nejakých takých smotánkach a neviem v čom, to zrejme asi predávali. To je asi preto. Asi to ľudí zaujímalo. Áno. Tak ono všeobecne fakt, to je neodškriepiteľné, že oslovuješ jednoducho ľudí, máš proste v sebe niečo, proste, čo dokáže tých ľudí osloviť a možno to je práve, že ten benefit veľký, ktorý máš možno oproti iným ženám, že asi by nevedeli tak povedať, čo majú na srdci. Asi je to tak, lebo ja hovorím jedno, že ľudia na Slovensku rozmýšľajú presne, to chcú povedať, čo hovorím ja, väčšina teda, nehovorím, že všetci samozrejme. Veľa názorov je takých, že si tak zrkadlo spoločnosti. Tak, a ľudia sa to boja povedať, a čo ja chápem. A prečo sa to boja? No boja sa, lebo nie je tu sloboda, nie je tu, on sa bojí, lebo možno, že jeho šéf ma nemá rád, čo bude on o Mojsejovi rozprávať, čo nepríde kvôli mne o robotu. Tak s takýmito názormi som sa stretol. Vieš, najprv vysonduje, či môže, či nemôže. A to nie je sloboda. Ale to bolo aj v našej reality show, keď si pamätáš, ktoré sme spolu boli, aj v jednej, aj v druhej, že proste mňa hneď absolútne proste zaškatulkovali, že áno a tak. A potom ale, kde je tá objektivita, vieš? No nikde. Však nech nás ľudia spoznajú, nie? Nech nás poznajú. Nie je tu sloboda, to sa všetci len hráme. My sme tu niečo vytvorili na Slovensku. A je Pepe, jedna pani povedala. Tak. Ale zaujímavé, že to zaberá na tých ľudia, že tí ľudia sú tak ľahko manipulovateľní, že dostanú že správu... sú ľahko manipulovateľní vidno aj na voľbách, koho si volili pre Boha živého, hej? Koho si volili. To je vidno na tom, lebo vláda je odrazom národa, hej? Aký národ, taká vláda sa hovorí, tak ako potom sa nemôžeme sa sťažovať, keď takýchto ľudí tam volíme. A oni by mali byť naši zamestnanci. No samozrejme, a je to naopak. Veď my im dávame tú príležitosť. Ja si myslím, že tieto voľby budú aj o tom, že veľa ľudí by sa možno malo postaviť pred parlament a troška s metlami to tam pozametať. Ja si myslím, že tieto voľby budú, že ľudia už ich nebudú voliť. Ja si toto myslím. Nebudú voliť ani tú ľavicu, ani pravicu, lebo to všetko je na jedno kopyto. Nemyslím si, že to pre nich dobre dopadne. Myslíš si, že budú rozhodujúce? Budú. Bude veľké prekvapenie. Nemyslím si, že sa týka mňa, ale bude to prekvapenie. Že nebude také. Nerozmýšľala si, že by si chcela, lebo ja viem zo zákulisa, že máš veľa žien, ktoré ti sympatizujú, akože máš dosť veľa naklonený, že nejako špeciálne ich osloviť tie ženy? Ženy sú takisto nejaký program si myslela? Program, ten, ktorý my máme, sa týka aj žien, aj mužov. Týka sa... Ale tak som to skôr myslel, že máš sympatie, proste ohlasy u žien, že či to chceš nejako zúžitkovať, nejako zúročiť proste, či nejaký náhodou dámsky klub nemáš, že sa stretávate. Ale no ešte dámske kluby budeme robiť. Na kavičke. Majú dosť starostí, nie ešte po kávach chodí, každý nech si doma uvarí. Tak ja si potom s tebou dám nejakú kávu. No tak. Aj tvojmu podpredsedovi som dával priestor. Skús, môžeš povedať, čo máš na srdci, môžeš povedať absolútne ľuďom, pretože tvoja strana je slobodné slovo. Moja relácia je zase o tom, že ja dávam priestor každému, môže povedať, čo chce. Ja si myslím, že konečne ľudia by mali otvoriť oči a mali by aj od tých médií dostávať také správy. Práve to som chcela povedať, že ľudia by mali skutočne otvoriť oči, vybrať si tú správnu stranu, mali by voliť, lebo je to ich právo, oni o tom rozhodujú. A nie sú to len frázy, lebo keď si toto neuvedomíme, že to máme v rukách, že oni to majú v rukách, že to môžu zmeniť, tak sa toto nikdy nezmení. A ja poviem, každý hovorí, chodte voliť, radšej nechoďte. Keď majú voliť, keď raz volíme menšie zlo, raz väčšie zlo, raz menšie dobro, raz radšej nikoho. Ja by som povedal, že také nosný headline by mal byť voľme zmenu. Tak. A ja si myslím, že ľudia si to uvedomujú. Ale nebolo na výber. Doteraz nebolo na výber. Ja si myslím, že tá volebná kaucia je diskriminujúca. Hej? 16 600 eur je veľký peniaz a potom nemôžeme mať ale ústaviť, že každý má právo byť voliteľný. Musíme napísať, že každý má právo, kto má 16 600 eur. Hej? No, toľko. A máme 26 strán. Teraz momentálne 26 kandiduje a ja som veľmi rada.
Možno práve vznikne aj taký model tej politickej zmeny, že možno veľa strán, keď zauraduje, ako sa hovorí, že zauraduje, tak možno aj to je dobre, že vznikne taká mozaika, také nejaké pucle, ktoré sa bude skladať. Aj to môže byť. A uvidíme, ako sa vyskladá. Aj to môže byť. Všetko môže byť. Ja len ich obdivujem, jak oni už, to je všetko zmanipulované aj v tých médiách. A divím sa, lebo mali by to byť slobodné médiá, ale za tými médiami stále niekto je tam nejaký majiteľ, ktorý má nejaké sympatizie k tomu, mali by byť nezávislé. A už teraz mi je smiešno, ešte ani lístok sme jej nehodili a už hovoria, či bude Smer vo vláde s tým alebo tým, KDH s tým a s tým, ale oni ešte tam tiež sú pred voľbami. To môže byť úplne ináč. Že to už masírujú mozgy ľuďom. Myslíš si, že sa už spoliehajú na to? Že... No samozrejme. Oni vedia, že im odzvonilo. Ja si myslím, že nie sú takí hlúpi, neboj sa, pokiaľ ide o nich. A možno by malo nastaviť, že niečo také, že aký je tvoj názor na politickú penziu? Však máme tu niektorých politikov, čo 20 rokov stále len menia kabátiky, nie? No to, vieš, hovorím, ľudia to majú v rukách a nesmú sa dať oblbnúť. Nemôžu. Už je dosť, lebo to neuniesú. Neuniesú to. Budú samovraždy, budú bieda, hlad, hovorím, ešte sa to vystupňuje. Čiže bude ešte horúco podľa teba? Bude horúco. Keď som tam ja určite. Tak skús ešte niečo teda na záver povedať, teda ešte divákom, že čo by si chcela? Dobre, takže ja by som chcela povedať len toľko, že aby ľudia teda volili správnu cestu, aby nevolili ľavých, pravých, aby volili ľudí, ktorí budú sa za nich biť, budú sa pokúšať, alebo urobia všetko preto, aby to, čo majú vo volebnom programe, nie je toho veľa, zámerne sme tam nedávali veľa bodov, aby sme ich vedeli splniť, aby na Slovensku sa žilo lepšie. Takže ja ti držím palce, aby to tak bolo. Pokiaľ budeš mať vždy záujem do našej relácie, môžeš prísť, pretože ja som to povedal nie jedenkrát, že u mňa má dvere otvorené každý, kto je prístupný na dialog, a ty si, pretože si prijala hneď moje pozvanie, keď som ťa oslovil, tak ja budem rád, pokiaľ ťa privítam aj v ďalších reláciách. Ďakujem za pozvanie. Takže ti chcem zaželať, aby sa ti tvojej strane darilo, aby si získala čo najviac sympatizantov a voličov a členov a proste celé štruktúry, aby si mala. A dúfam, že budeš úspešná vo voľbách. Ďakujem tak ti to úprimne prajem. Ďakujem. Milí televízni diváci, rozprával som sa s Norou Mojsejovou, mojou priateľkou, ktorá v tejto chvíli je medzi nami. Ja som veľmi rád, že prijala pozvanie. No a vy nasledujte naďalej, pretože politika sa týka všetkých nás.